Tanečníky nastúpia zo dva koreografii, ktorý postavil zvonko kostelník zo zvukovaru. Veľká úvaha pošvecená i problému financovania aktivnosťov a okreme bešedovaného počátku pririchtovania za otrimovanie tohoročného festivala Melodii Ruského dvora, jak i kolo počátku roboty na pririchtovaniu monografii z navody 95. ročnici roboty Kulturno-prosvitného društva Đura Kiš. Formovaný tým čišli 10 osoby i otvorený je za uključovanie všetkých druhých zaciklených za toto robotu. Drukovanie monografii plánované po koniec októbra 2015 roku. Na skádsky pochválený nástup členov na tohoročnej Červenej rúži a okreme sportskej sekcii, čio členi zavžali perše miesto na turníre u šachu na sportských baviskoch Jaša Bakov u Ruskim Keresture.